Ahojte priatelia a kamaráti, tak dnes sa nachádzame na novej ponuke na Justičnej ulici v Prešove, ktorá sa nachádza na vynikajúcom mieste. Je to štvorizba, ktorý má 87 m², takže určite vhodný pre veľkú rodinu s deťmi a takisto s dobrou občianskou vybavenosťou. Tak sa poďte s nami na neho pozrieť. Štvorizbový byt na sídlisku Sekčov v Prešove v kompletne zrekonštruovanom bytovom dome. 87 m², tak to už je teda niečo, poviete si. 3 obytné izby, z každej z nich okno do pokojného vnútrobloku s orientáciou na východ. Obývačka, z ktorej je výstup na priestrannú zasklenú lodžiu, vám vždy poskytne priestor na trávenie voľných a pohodových chvíľ. Kuchyňa s oknom orientovaným na západ a napokon jedáleň, ktorá môže ostať jedálňou, alebo k nej môžete pripojiť kuchyňu, alebo naopak jedáleň prepojiť s obývačkou. Proste 87 m² poskytuje dostatok priestoru aj na ambiciózny projekt zmeny dispozície. Rekonštrukcia bytu prebehla pred 10 rokmi. K bytu prislúcha pivnica a tiež je možnosť využívať priestory spoločných pivníc na uskladnenie objemnejších vecí. V okolí bytu sa nachádza lekáreň, obchodné centrum, reštaurácia, fitness, materská a základná škola. Pre aktívnejších plavecký bazén, atletická tartánová dráha. Priatelia, v blízkosti tohto štvorizbového bytu na Justičnej ulici v Prešove sa takisto nachádza takýto zrekonštruovaný podchod, ktorý vás bezpečne prevedie z jednej strany cesty na druhú bez toho, aby vás ohrozovali nejaké dopravné prostriedky. A takisto je tu výborná akustika, takže sa tu veľmi dobre spieva. Che confusione sarà perché ti amo, l'emozione. Čo robíš ty? Moje meno je Matúš Vetrecina. Ak sa vám táto ponuka páčila, nemajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí. A takisto sledujte môj YouTube kanál, aby ste sa dozvedeli čo najrýchlejšie o novinkách, ktoré pre vás pripravujeme. Či kde som hodil toto? Asi. Tu je. Tu si.